Ahojte, volám sa Andrej a aj ja rád chytám ryby, čo sa týka vlastne dravcov hlavne. Tak by som vám chcel odporúčiť nejaký e-shop, ktorý je v Bratislave. Na Vyšehradská ciaká ulica, veď všetky informácie nájdete pod videom. Na konkrétne zaujímajú všelijaké príchute, posilovacie krmiva a hlavne posilovacie nadravce, ako sú šťuky, zubace, sumce, uhory a podobné. Zadarmo mi už dlho nikto nič nedal za video. Ne za videa ani nikto neplatí. Všetci si zo mňa robia len srandu, ale odporúčam vám. Všetko nájdete pod videom v texte. Tuto máte nástrahy. Tuto máte všetko. Bižutéria, nástrahy, pruty, navijaky, kemping. Tu máte všelijakých woblerov. Twistrov a takéto veci. Len posilovace tu nevidím. Nástrahy. Príslušenstvo. Tuto máte príslušenstva všelijaké. Ale posilovacie a tieto veci tu nevidím, tak neviem, či majú, nemajú. Stojany, drziaky. Navijaky. Tak neviem, či majú. Woblery. Krmivá na strhy na more. Majú tu nástrahy, ale na kaprov. Ja by som potreboval vlastne tie posilovacie alebo také niečo. Na dravce. Krmiva, pelety, pilkre, higové hlavy. Potom máte krmiva. Tu máte príslušenstvo. Tu sú indikátory záberov. Stojany, drziaky. Rybárske pomôcky. Ale posilovacie tu asi nemajú. Na dravce. Tak to narobím. Ale to ja z týchto videí nič nemám. Tuto máte vlastne Bratislavský kraj, Trnavský kraj, Nitriansky, Žilinský, Prešovský. To sú vlastne predajcovia. Produkty. Skoda, že tu nemajú tie posilovace. Navijaky. Tu je niečo ze bižutéria. Krmitka. Zarazky. Takže to, čo hľadám, tu nemajú. Ale vám odporúčam, tuto máte vlastne kategórie. Aj tak ja z týchto videí nič nemám a zadarmo mi už nikto nič nedal, ani peniaze eurá mi nikto nedá, neplatí. A všetci si so mnou len srandu robia. Tak to by asi bolo všetko, veď všetko nájdete pod videom, v texte, v popise. Tak vám odporúčam kliknúť aj na odkaz. A poďte si ma každé pozretie, každá podpora, komentár, like. Tak vám teda veľmi pekne ďakujem a majte sa pekne. Ahojte, čaute.